verili by ste, že je na svete nový poník? Cupcake a carrot cake musia byť veľmi hrdí. Kto vie, či je to kobylka, či žrebček? Chcem vidieť toho poníka, chcem ho vidieť, ktorý to je! Toto je náš syn, Poundcake. A naša dcerka, Pumpkincake. Má teraz s dvomi šriebetkami? To bude dvojnásobná zábava. Toto je najkrajší deň v mojom živote. Musíme osláviť vaše narodenie. A to je práve dnes. Uhú! Tie bábetká sa musia vyspať. Ale veď som len... Všetko dobré prajem vám v tento krásny deň. Ako je možné, že jedno z dvojčiat je Pegas a to druhé jednorožec? Jednoducho, lebo môj praprastarý otec bol jednorožec a druhostupňová sesternica Cupcakinej pratety bola zas Pegas. Logické, nie? Jasné. Len počkajte, keď malému Poundcakeovi narastú krídla, bude ako živé striebro. A postraží Pumpkincake. Bábetka jednorožcov občas pociťujú návaly mágie. Želajte si niečo a sfúknite sviečky. Je to ľahké, žiadne tu nie sú. Lebo máte 0 rokov. My little pony, my little pony. My little pony. Poznám význam slova kamará. My little pony. Viem, čo všetko môžem priateľstvom dať. Dobrodružstvo. Zábava. Priateľ mi nie je nikto sám, každý problém zvládneme, nás puto spája nádherné. Je to My Little Pony, už to viem verný priateľom. My Little Pony, priateľstvo je magické. Želám všetko. Opatrovateľ. Sme siac utiekol. Ako je možné, že mesiac máte, veď ste na svet prišli pred chvíľou? Dnes vás prekvapím oslavou. Ste pripravení zahrať si vašu najobľúbenejšiu hru? Kde je Pinkie Pie? Tu som! Kde je Pinkie Pie? Tu som! Kde je Pinkie Pie? Tu som! Je všetko v poriadku? Kto potrebuje suchú plienku? Nebojte sa, všetko je ako má byť. Teda. Hneď sa o to postarám. Poníky, nie ste hladné? Nie, vďaka, doma som raňajkovala. Už je to tu. Čo to robíte za grimasy? A ja viem niečo. Nie, Pinky, babetká si len potrebujú odkrknúť. Už je dobre? Ste v pohode? Môžeme sa opäť začať hrať! Och nie, Poundcake, nesmieš rozbíjať hračky. Nie, nie, to nepatrí do úst, Pumpkincake. To nie je jedlo. Jedlo? Pre pána Jana, úplne som na to zabudla. Veď ste detičky práve nakrmili. Nemyslela som na jedlo pre deti. Viem, zabudli sme na zákazku, ktorú musíme dnes doručiť. Pri dvojčatách nám to celkom vypadlo z hlavy. Rýchlo, miláčik. Musíme nájsť opatrovateľku, ktorá nám postráži deti. Ja ich postrážim. Rady sa so mnou hrajú. Budeme sa spolu hrať. Len kto vie, či niekoho zoženieme tak narýchlo. Mňa! Vyberte mňa! Rada by som ich postrážila. Ale dnes nemôžem, ľutujem. Sľúbila som Angel, že pôjdeme na piknik.
chápete to však? Nehnevajte sa na mňa, prosím, nehnevajte sa. Zvládnem to, vážne. Musím dokončiť správu pre princeznu, v ktorej zhrniem všetky tieto správy. Vyberte si mňa, postrážim ich. Mám strážiť deti? Teraz? Keď sa sem rúti celý húf hladných huseníc? Musím pozbierať všetky jablká skôr, ako sa sem dohrnú. Ja ich postrážim! Mám lístky na leteckú show zázračných šíp. Už letím! Som tu! Postrážim! Ja mám strážiť deti? Nie. Ale vážim si, že ste za mnou prišli. Pinkie Pie, nemohla by si dnes postrážiť naše deti? Ešte neviem, ale pozriem sa do diára. No už, Pinky, určite si pochopila zodpovednosť, ktorá prichádza ruka v ruke so strážením dvoch detí. Áno, viem byť zodpovedná. Zodpovednosť je moje druhé meno. Som Pinky Zodpovednosť Pie. Lenže tento raz sa s nimi nebudeš iba hrať. Musíš sa o ne postarať. Musíš byť zodpovedná. Áno, jasné. Viem. Budem. Tu moja drahá. Na tomto zozname sú všetky tvoje povinnosti. Páni, toto všetko musím... Služba, madam. Tortu ozdobíme až na mieste. Poď, miláčik, šup, šup. Postaraj sa o naše dva vzácne poklady. Buďte spokojní, pána, pani Kejkovsi. Dokážem si so všetkým poradiť. Nie, poďte, drobčekovia. Kde je Pinkie Pie? Kde je Pinkie Pie? No nie. To som. Ha ha ha!
ním. Kučeráky, nejedz pumpkin cake! Pusto! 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 Thank you.
Ukážte sa nechci kdekoľvek. Nie. Teraz budeš dobré dievčatko, Pumpkin. A ostaneš pekne vo svojej teplúčkej postielke. Nemali sme ani len tušenie, že si taká zodpovedná.
Pinky Pie, čo povieš na to, že by si sa stala našou stálou opatrovateľkou?